Ahojte, takže v dnešnom videu si ukážeme, ako bezpečne dať do hračky bezpečnostné očka. Budete potrebovať teda 2 očka a 2 takéto štupliky, aby sme ich tam pripevnili. Budeme k tomu potrebovať ešte zapalovač, aby sme ich tam poriadne pripevnili, a ja si vždycky označím nitkou miesta, kam idú vlastne očka. Takže vždycky si zoberiem najprv jedno očko, dám ho do toho miesta, hej, takto, aby vám to z druhej strany vlastne trčalo. Z jednej strany máte očko, z druhej máte štuplík. Zoberete si ten jeden štuplíček bezpečnostný a takýmto štýlom ho tam poriadne pritlačíte, čo najviac. Potom si vezmem druhé očko, zase dáme do toho vyznačeného miesta to očko a z druhej strany zase pripevníme tento štuplíček čo najviac. No teraz si to dáme takto na ruby, aby sme boli vlastne v tom mieste, kde sú tie bezpečnostné štupličky, a zoberieme si zapalovač, hej, aby to bolo, toto skovám, nech nám to tam nezavadza, aby to bolo čo najbezpečnejšie prichytené. Treba túto nitku už si môžeme vytiahnuť, čo sme si označili tie očka, tá už tam potrebná není. Takže budeme musieť so zapalovačom roztopiť toto čierne trošku, rozstaviť takto. Ja to robím teda takýmto štýlom, že to trošku rozstavíme, ešte trošku. A potom to tým zapalovačom ešte, potom to tým zapalovačom ešte takto poriadne pritlačím a ono sa vlastne ako keby už neprešmykne ani ten bezpečnostný cuplík cez to rozstavené očko. Takže je to vlastne úplne teraz také najbezpečnejšie. A takisto spravíme aj to druhé očko. Takže zoberieme zapalovač, dáme to trošku do ohňa, počkáme chvíľku, až sa to rozstaví čo najbližšie, sfúkneme a pritlačíme tým zapalovačom, hej, takto. A za chvíľku ono to hneď uschne a už máte vlastne to čierne, ako vidíte, presahuje ten bezpečnostný cuplík, takže už to nejde proste tak ľahko to očko vytiahnuť. Takže potom si to naspäť môžeme prevrátiť a máme spravené už to tak, aby vlastne nám to očko nevypadlo. A druhú vec, ako si ich pekne dotvoriť tie očka a upraviť, vám ukážem, keď už budem mať hračku hotovú, tak sa potom pozrieme na to, ako ich pekne upraviť. Takže budeme teraz pokračovať vo videu, kde si ukážeme, ako už dokončiť očka, aby vyzerali trošku krajšie a neboli tam len tak vložené, aby viac tak zapadli do tej hračky a ešte si ich ako keby tak dozdobíme. Takže budete potrebovať 2 nitky, najlepšie vo farbe hračky, ale ona nebude tá nitka vidieť, takže v podstate to je úplne jedno. Potom jednu čiernu nitku, jednu bielu nitku, nožnice a ihlu. Začneme tým, že si zoberieme jednu šedú nitku, navlečieme si to na ihlu. A teraz vlastne tú hračku tuto vykloníme pod presne ako je krk. Jak zošijeme hračku, kde končí hlava a krk, tak tam niekde vbehneme do jedného očka, presne pri tom krku. A výjdeme s tou ihlou, ja vám to hneď ukážem, tu na tom jednom kraji očka. Takže vpichneme presne tam, kde je krk, pod očkom. Áno, a výjdeme tu na tomto kraji. Pretiahneme si tú nitku von. Dobre. A jeden ten konček nitky si necháme dole a druhý si potiahneme hore. Takže jednu nitku máme dole a druhú máme vlastne túto. A keďže sme vpichli prvýkrát túto na kraji očka, teraz vpichneme tú istú ihlu a tú istú nitku na druhý kraj toho očka.
a vyjdeme vlastne tesne vedľa, ako je tá šedá farba, teda ako je tá šedá nitka. Sekundu, musíme sa presne trafiť. A medzi nimi bude vlastne jedno uháčkované očko. Tu vpichneme, potiahneme tú nitku zasa dole. Takto. Vytiahneme si celú tú nitku a medzi týmito dvomi nitkami, vidíte, máme jedno očko uhačkované tej hračky, aby sme to tam vedeli zauzlovať. A nitku máme presne túto pod okom, takto. Potom sa to už bude iba takto sťahovať, ale to ešte ja nikdy nesťahujem. Najprv si vždycky spravím takto to jedno očko, zoberieme si novú nitku, tú šedú, zase navlečieme na ihlu a spravíme presne to isté aj na druhé očko. Takže pichneme zasa pod krkom, niekde tu dáme to sem a vyjdeme zase na kraji toho očka. Vidíte, sme pod krkom a vychádzame na kraji toho očka. Zase si nitku vytiahneme. Jedna nám bude trčať dole. Jedna nitka nám vlastne trčí teraz dole a druhá hore. Zasa prejdeme s tou nitkou a ihlou k tej druhej strane očka. Vložíme tam ihlu a vyjdeme zasa tu pod očkom. Musí byť medzi týmito, ja vám to hneď ukážem. Pretiahneme to. Takže obidve nitky sú tuto pod očkami a pod krkom máme vlastne teraz 4 nitky. Medzi týmito dvomi nitkami musí byť jedno uhačkované očko, aby sme tam vedeli spraviť ten uzlík, aby nám to poriadne držalo. Takže teraz už budeme len tieto nitky zaťahovať. Takže tieto sú z jedného očka a tieto sú z druhého očka. Tak môžeme si zatiahnuť najprv toto, ktoré sme robili prvé. Takže spravíte jeden uzlík, zatiahnete ho, aby to očko, vidíte, že ono to očko takto potom ako keby zapadne do tej hračky. A ja to vždycky robím tak, zatiahnete si podľa toho, ako sa vám to páči. A ja tam vždycky spravím 3 uzlíky. Takto. 3 uzlíky. Dám si na bok tie dve nitky. A teraz zase spravím to druhé očko, tak aby sme ho mali zhruba rovnako. Takže zase si spravíme jeden uzlík. Zatiahneme ten uzlík. A môžete takto postlačať trošku tie očka. Oni vám tak padnú do tej hračky. Vidíte, že už tak netrčia z tej hračky, ale už sú proste také pekné zapadnuté tie očka v tej hračke, že úplne inak to vyzerá. Takže spravíme takisto 3 uzlíky a teraz tieto nitky už budeme vlastne len schovávať. Takže si ich navlečeme na nitku, tieto dve z toho jedného očka si navlečeme a vpichneme to tam pod krk, kde sme to uzlovali, tak tamto pichneme tú ihlu a vytiahneme niekde mimo hračky. Hej, takto. Môžeme si to rovno odstrihnúť. Teraz zase spravíme tú druhú stranu. Takže navlečieme nitky. Navlečieme si nitky. Hop. A zase pod tým krkom tu vpichneme tie nitky, aby sme ich teda schovali niekde. Takto. Je jedno, kde v tej hlavičke vyjdete. Potom to odstrihneme. Zase si trošku tie očka takto postláčate. No a máme vlastne hotové očka. Už úplne vyzerajú inak, nie sú také vypuklé a pekne to spraví na tej hračke, že sú vlastne ako keby zapadnuté v tej hračke a má to také krajšie, to potom úplne ináč vyzerá. A potom ešte, keď si chcete dotvoriť to očko alebo skrášliť to očko, tak vždycky začínam teda s bielou nitkou ja. Bielu nitku si navlečeme na tú ihlu. No.
tón. A začínam vlastne vždycky tu v boku očku, tuto, v tomto očku, pretiahnem si nitku presne skoro na to isté miesto, aj na to druhé očko, takto nejako. Vytiahnem tú nitku, jedna strana nám bude vlastne tuto trčať. Teraz si tú hračku otočím dolu krkom, lebo tak sa mi to dosť lepšie robí. A teraz zasa vpichneme tu na. A tým, že ju vpichneme tuto pod očko, zase si to dáme k tomu krku a vyjdeme pri krku. Vidíte. Tuto sme začali, prešli sme sem na kraj očka, teraz na ten druhý kraj očka, vyjdeme pod krkom, vytiahneme tú nitku, nie moc silno, aby vám zase tá nitka nezašla úplne pod to očko. Takže vytiahneme si tú nitku, to máme jedno očko a teraz si navlečeme túto nitku, ktorú sme tam dávali, kde som, túto nitku si navlečeme zasa na ihlu. Zase si to otočíme dolu krkom a vlastne tuto si to už neotáčam dolu krkom. A teraz zase ideme k tomuto kraju s tou druhou nitkou. Takto. Zapichneme a vyjdeme presne takisto jak očka, dole pod krkom a aby medzi tým bolo vlastne jedno uhačkované očko. Teraz vyjdeme aj s touto druhou nitkou. No a nezaťahujeme to moc úplne, aby sa nám vlastne tá nitka nestratila pod tým očkom, lebo ona ľúbi potom ešte, keď to moc stiahnete, tak ona ľúbi ako keby zapadnúť pod to očko. A teraz už si tu spravíte vlastne iba uzlík. Zase tak ako pri tých očkách, čo sme robili prvýkrát. Takže tak jemnejšie si to stiahnete. Ten tretí už môžete aj silno, len teda aby vám na tých krajoch nepozapadávali tie nitky, aby boli vidno. No a teraz zase skováme tieto biele nitky. Zase takisto túto pod krk si ju vpichneme, vytiahneme niekde ihlu. Vytiahneme nitky. No vidíte, tuto už mi ako keby zapadáva, ale dobre, je to vidieť, môže to byť aj takto. Odstrihneme. A teraz už posledný krok, ktorý robím, je s čiernou nitkou, takže si zase navlečeme čiernu nitku. A teraz to robím tak, že idem od tohoto kraja hore. Vidíte, tuto niekde pichneme. Vyjdeme presne tam isto na druhom očku. Tuto, takto, hej. Vytiahneme nitku. Zasa jeden kraj nám ostane tu na. Druhý kraj nám ostane tu na, otočím si to zase ja dole hlavou vždycky, lebo to sa mi už tak dobre robí. Tuto keď nám vyjde trošku tej výplne, tak si to takto s koncom schováme. No a teraz si to približne primerám, že asi kam by som to chcela, tak dajme to trebárs tu na. Hej, vidíte, že kde to asi zhruba dávam. A teraz s tou nitkou zasa vyjdeme pod tým krkom. Takže tu na niekde vytiahneme nitku. Takto trošku to tak pomačkáme, pritiahneme trošku. A tu sa nám spraví taký kvázi ako keby len. Toto mi trošku vyšlo výplne. Tak. A teraz si navlečieme tú druhú nitku. Uzlík. Teraz navlečeme tú druhú nitku a spravíme to tak isto. Že vlastne zhruba si to prirovnám, kde to vpichneme a vyjdeme zase pod tým krkom. Jedno očko medzi tými čiernymi nitkami musí byť, aby sme to mohli zauzliť, aby sa nám to nevytiahlo. Takto. Zase spravíme si uzlíky. Ale 3. Uzlíky sa tam robia preto, aby sa tie nitky vlastne nevytiahli počas hrania. No, teraz kováme ešte tie čierne nitky. Takisto zasa vytiahneme tu na.
odstrihneme a máme hotovo. Vlastne tými očkami, čo sme ich tak zapúšťali, ono sa vám tuto aj spraví taký pekný krk, že vlastne tá hlavička sa pri krku takto stiahne a spraví vám to tak pekne celú takú tú tvár, že ani krk tam nemáte taký vystrčený, predĺžený, ale že to tak zapadne krajšie. Tak prvé sme zapustili tie očka, to už máme a ešte keď budete chcieť, tak si môžete vlastne takto dotvoriť s bielou nitkou túto tie kraje očiek a tieto, neviem ako by som to nazvala. Niekedy, keď vám napríklad jedna není ešte vidieť, že vám tak zapadne, lebo to mám takú chlpatú vlnu teraz, tak si ju len takto podvihnete, no a máme hotovo a máme dotvarovanú vlastne tváričku, takže takto nejak to robím ja. Tak ďakujeme vám pekne za pozretie, dúfam, že sme vám poradili, ako sa naučiť dotvoriť očka a pekne ich vytvarovať. Ďakujeme krásne a budeme sa tešiť, keď sa niečo nové naučíte.